Dziwcze poczarowne, nie zaljub się do mnie. Dziwcze poczarowne, nie zaljub się do mnie. Ja chlapec wandrowni, co ci zbudzę zo mnie. Ja chlapec wandrowni, co ci zbudzę zo mnie. Ja chlapec wandrowni, co Широго поля, я хлопець вандровний зо Широго поля, то ти збудзе зо мне фера і речко моя, то ти збудзе зо мне фера і речко моя, нігдай зо мне відзел ти вчатко так плакат. Daj so mnie widzel dziewczatko tak plakat. Jako moju milu Gedziu iśli pitat. Jako moju milu Gedziu iśli pitat. Trzymaj dziewczę krasu, masz ju len do czasu. Trzymaj dziewczę krasu, masz ju len do czasu. Chcesz was, chcesz bardzo nowa. Dámy a páni, milí priatelia, ahojte, všetkých vás opäť vítam u dnešného videa. Dnes sa nachádzame naozaj na veľmi krásnej malebnej dedinke v Úpätí hôr. Volá sa to Závadka. Tá dedinka sa volá Závadka. A je to nie Závadka pri Hrone, ale je to Závadka v okrese Gelnica. Je to úplne nejaká maličká dedinka na úpätí kopcov. Je tu krásna príroda, ktorá ešte nie je ničím poznačená, žiadnou ťažbou dreva a podobne. Je tu nádherná cesta. Ak máte lepšie autíčko, kľudne dáte si záhody do kopca, pekné síčka, pekné serpentiny, určite vás to bude baviť. A je tu obrovský a boží výhľad na celú dolinu, že poprosím vás fotografii, ak máte cestu okolo, zasaďte sa v Závadke v okrese Gelnica a urobte si pár krajinkárskych fotografií. Určite neoľutujete, nakoľko je to super výhľad, ja si myslím, že každý si nájde to svoje. Akurát z toho celé krásnej pozície vidíme aj naše krásne slovenské Tatry. No a samozrejme, nebudem tu hovoriť o nejakých kopcoch, ale budem hovoriť o dnešnej svadbe. Takže moje meno je Dušan Dojčár, som svadobný DJ, moderátor na rôzne spoločenské podujatie, ale špecializujem sa prevážne na svadby. Dnes je krásna sobota, máme úplne krásne tropické počasie, takže vidím to tak, že budeme sa veľmi, veľmi potiť, vypijeme veľa vodičky, páleného a tak ďalej a tak ďalej. Je to klasická dedinská svadba na dedine, ktoré mám úplne že najradšej zo všetkých. No a preto, že je tu super jedlo, dobré koláče a hlavne super ľudia, takže ja sa na tom veľmi teším. Zábava podľa svadobčanov by mala byť až do 5, nakoľko majú super tanečníkov, ja sa na to veľmi teším a čo im hlavne budem hrať. Je to také perfektné zloženie Slovákov, východňarov a ešte troška takých Rusínov. Nie som si úplne istý, ale verím, že bude dobrá zábavica, ako sa hovorí, šalene východňari sú najlepší na tancovanie. Takže vás vítam u dnešného videa. Na dnešné video som si pripravil pár zásadných vecí. Na dnešný deň robím také iba čiastočné nasvietenie miestnosti, ale zase som to vykompenzoval videotékou. Máme tu veľkú bielu stenu, takže videotéka bude prebiehať na cca 5 až 6 metrov uhlopriečku, čo je naozaj taký pocit, ako by ste išli do kina. Takže vlastne každá pesnička ide vo videoklipe a sa premieta na veľké premietacie pláto, som chcel povedať. Sa premieta na veľkú premietacú stenu, ktorá tam je. Pri príchode mladom manželov ku kultúrnemu domu si rýchlo odfotografujem, fotografiu nedám na premietaciu stenu a pri príchode mladom manželov do tanečnej sály už bude ich fotografia ako všetkým známa a budeme ju tam vidieť. Dobrá veta, very good. No samozrejme, budeme robiť aj nejaké prezentácie fotografií. No a počas večera, počas tej naj zábavy, tam pustím Kinect, teda Just Dance, virtuálnych tanečníkov a vtedy príde naozaj tá najlepšia zábava, ktorú ja zažívam na svadbách, keď tam pustím tých páčkov tancujúcich, na to tancujú babky, deti, starky, prednucho všetci sa na to bavíme, skáčeme tam od dušu, pretože tancovať väčšinou nevieme, aspoň ja neviem tancovať, ale keď sa tam pustíme, tak všetci sme dobrí tanečníci a ide nám to. Takže sa na to veľmi teším, vás pozdravujem, vítam vás z dnešného videa, prosím vás, neveste, ak by vás čokoľvek zaujímalo, kľudne napíšte mi, kontaktujte ma, e-mail alebo kontakt máte určite na mňa v popisku a kdyby niečo, tipy, triky, návody, ako na to veľmi rád vám poradím a v tejto chvíli už idem do miestnosti, nakoľko ma tam čakajú ľudia a ideme dokončiť nejaké detaily a čakáme na našich mladomážov, ktorí by mali mať v tejto chvíli
Sobáš, ak sa nemýlim, tak poďme na to. Ahojte. Yeah.
šest.